Jeden z najhorších prípadov utýrania vlastnými rodičmi. Dámy a páni, Gabriel Fernández. Vítajte. Písal sa rok 2013, keď Gabrielova matka Pearl Fernández zavolala záchrannú službu. Pearl s menšou panikou v hlase oznámila záchrannej službe, že jej syn Gabriel nedýchá. Podľa jej vlastných slov sa 8-ročný Gabriel pošmykol vo vani, padol a stratil vedomie. Keď však záchranári dorazili na miesto, ostali v totálnom šoku. Na zemi ležal 8-ročný chlapček, ktorý na tele nemal jediný centimeter, na ktorom by mu nebolo ublížené. Po celom tele mal modriny, zuby mal vybité opaskom, na celom tele a hlavne pri úde mal popáleniny od cigariet. Taktiež mal na chrbte, na bruchu, úplne všade popáleniny v tvare lyžice. Na tvári mal niekoho stopy zubov, ako by sa do neho niekto proste zahryzával. Taktiež mal bodné a rezné rany po celom tele a asi ti nemusím hovoriť, že bol prudko podvyživený. A keďže mal na rukách jazvy po putách, tak bolo samozrejme každému jasné, že story o pošmyknutí sa vo vani je totálny výmysel. Následný rentgen, ktorý preukázal zlomeninu lebky tohto chlapca, len všetko potvrdil. A od tejto sekundy bolo lekárom jasné, že bol chlapec dlhodobo týraný. Ďalej sa zistilo, že chlapec má niekoľkonásobné krvácanie do mozgu a poranenia boli natoľko vážne, že chlapec doslova bojoval o život. Žiaľ, svoj boj po 2 dňoch po prevoze do nemocnice prehráva. A tento 8-ročný anielik umiera. Stalo sa to takto. Gabriel sa narodil vo februári v roku 2005. Keďže sa ho matka hneď po narodení vzdala, vychovával ho jeho strýko aj s jeho priateľom. Chalanko mal super detstvo, bol ľúbený, mal kamarátov. A aj keď bol Chalanko po nejakom čase zverený do opatery svojej babky, aj tam sa mu dostávalo dostatok lásky. Chlapec bol dobrosrdečný, usmievavý, stále mal dobrú náladu a bol veľmi priateľský. Teda, až kým neprišiel rok 2012. V tomto roku mal malý Čávenko 7 rokov a jeho matke sa zrodil v mozgu evil plan. A tak si povedala, že ona chce svoje dieťa späť. Teda nie, že by jej Gabriel nejak chýbal, ale vidina peňazí od štátu je prišla celkom sympatická. Prídavky na dieťa sa jej zišli a tak, prečo nie? A tak sa začal boj o dieťa. Asi už ako tušíš, tak ho vyhrala jeho vlastná mama Pearl. Pre Gabriela to bolo to úplne najhoršie, čo sa mohlo stať. Od tohto dňa sa život mladého mení na nekonečné utrpenie. Ako som ti už spomínala, Gabriel bol veľmi milý a zlatý chlapec a presne kvôli tomuto ho jeho matka začala upodozrievať z toho, že je asi gay. Zrejme prišlo nenormálne, že jej syn nikoho nechcel zbiť, nikoho nešikanoval a tak. Pre Pearl bola vidina toho, že jej syn gay tak veľmi neakceptovateľná a nepredstaviteľná, že sa situáciu rozhodla riešiť po svojom. Zo začiatku mu do školy začala obliekať ženské šaty, aby bol ostatnými deťmi šikanovaný. Neprešli ani len 2 týždne v škole a učiteľka sa obrátila na sociálku s podozrením, že malý chlapec je týraný. Okrem toho, že vyzeral takto, tak sa spýtal učiteľky, či je normálne, aby mama bila svoje deti. Na sociálku sa okrem učiteľky obrátil aj Gabrielov strýko, Gabrielova babka a teda sociálka už bola povinná niečo robiť. Potom ako sociálna pracovníčka navštívila domácnosť, uzavrala to tak, že sa tam nič také hrozné nedeje a nemá ani žiadne dôkazy, že by tam dochádzalo k nejakému násiliu na deťoch. Ako čas ubiehal, Gabriel mal stále väčšie a väčšie chrasty a modriny, nielen na tele, ale aj na tvári. Učiteľka chodila na sociálku ako na hodiny klavíra. Bola tam varená pečená, lebo vedela, že sa niečo deje a nikto s tým nechcel nič robiť. Ako neskôr vysvetlo, pracovníčka, ktorá mala na starosti Gabriela, bola strašná krava a falšovala z vlastnej nedbanlivosti všetky záznamy o návšteve. Proste brala to ako nejakú formalitu a tie záznamy si doslova len vymýšľala. Keby toto zlyhanie nebolo, tak malý Čávenko mohol ešte do dnešného dňa žiť. Ako neskôr vysvetlo, Gabrielova mama mala priateľa menom Izuaro. Izuaro sa k týraniu veľmi rád pridal a vymýšľal stále nové a nové spôsoby, ako čo najviac znepríjemniť život malému chlapcovi. Nútili ho samého hrať sa vonku v daždi, keď najviac fúkalo a všetky deti boli vnútri. On musel povinne v krátkych rukávoch vonku stáť na ulici. Krmili ho pieskom z mačacieho záchoda a samozrejme s exkrementmi. Samozrejme, mladý sa z jedenia mačacích výkalov často pozvracal. A tak za trest musel zjesť aj vlastné zvratky. Príbory rozpalovali na ohni a prikladali ich k telu malého chlapca. Bol neustále bitý, rezaný, dokonca do ňoho zabodávali ostré predmety.
A teraz pozor. Gabriel nemal ani len vlastnú posteľ a spávať musel v tejto skrini. Na noc ho tam zamkli a ráno ho z nej pustili. Útoky na malého gradovali a sa nakoniec Izuaro, priateľ Pearl, neovládol. Sám seba vyhecoval natoľko, že chytil Gabriela pod krk a uškrtil ho. A zvyšok už poznáš. Počas tých 8 mesiacoch, čo žil Gabriel so svojou matkou, mal niekoľkokrát prasknutú lebku a otrasy mozgu to bola normálka. Lekári dokonca vytvorili túto mapu, aby bolo vidno, kde všade mal Gabriel poranenia. Ako vidíš, tak komplet na celom tele. Matka Gabriela dostala doživotie a tento nechuťák trest smrti, na ktorý do dnešného dňa čaká. Apropos o tomto prípade je veľmi dobre spracovaný dokument, ktorý nájdeš na Netflixe. Volá sa, že Utrpenie Gabriela Fernandeza. Príjemné pozeranie. Tak a toto je koniec. Dúfam, sa ti dnešný diel páčil. Ak áno, follow poteší. A vidíme sa o pár dní. Čau.